Vieš variť? Koľko zarábaš mesačne? Ja neviem variť, ty nevieš zarábať. Shut the fuck up. Daniela, jazda v taxíku. Strašne zvedavá, že aký bude. Ja si myslím, že som mať peniaze. Nehovorím, že peniaze sú základ, ale ten chlap by sa mal postarať o ženu. A to si myslím aj ja. A ja? Pozval von, len by ťa to nechal zaplatiť. Ja neviem, či by som sa ozvala ešte potom. No, ale odišla by som. Bye. Been there, done that. Stop. Keď ťa čau pozve von. Môžeš to pustiť do tohto? Asi naplula do ksichtu, odišla by som, že čo je to za No, sa stop. Ale ja. Dobre, okej, takže... Been there, done that, never again. Počkaj, dobre. Je to v pohode? Je to v pohode, prosím. Ale Oskar, ty si myslíš povedať to isté? Na prvom rande platíš za čajku. Ty si Už sa gentleman. tvárite, keby čo, tak zaplať 20 €, že si dala kokot rezance. Normálne, veď, toto keby mi čau, myslím, že nikdy nestalo osobne. Keď nevieš zaplatiť večeru, ako budeš vedieť už živiť, keď bude na materskej a bude vychovať tvoje dieťa? On si iba šukať s tým pádom. Tak. Ja to došla. Tak. Nie, ale akože podľa mňa je to aj také, že je to ponižujúce. Ja by som sa hambila za ňo. Ja by som bola, že to zaplatím v pohode, ale zjedz mi nohy, kámo. To je normálne, že to je potupné, lebo zober si, že tá čajka môže mať sama o sebe love. A to gentlemanstvo. Ideš na večeru. Ale prečo gentlemanstvo... Lebo si chlap, tak buď chlap. Však kurva, veď bojujete o to, že... Keby som aj svoju matku počul. Ale mne to príde, však ja mám rada, keď sú nejaké tradície, už, že vy sa meníte na čajočky, mám pocit. Normálne, že chceš, aby som ti ja kúpila kabelku, chceš, aby som ti ja... A potom sa čujete, že... Kúp mi kabelku. A kde sú tie tradičné vkusné ženy? Tu? The fuck? Ktoré sú furt holé po celom internete. Kde je integrita? Halo. Ne, ty chceš tradičného muža, čo mňa zaplatí a potom asi hola na internete. Môjmu čavovi to nevadí a môj ma ešte od fote povie, že vyzerám dosť dobre. Aby si vedel, taký je rozdiel medzi vami čavou. Ja som robila tú tradičnú ženu a robím ju. Ja doma, vieš ako, upratujem, varím, perem, ja vyzerám jak normálna, úplná pučka. A tak potom by som rada bola, keby chlap za mňa niečo zaplatil. Teba by som zaplatil ten obed. Ale Linka, ty nevieš, vieš variť? Koľko zarábaš mesačne? Ja neviem variť, ty nevieš zarábať. Shut the fuck up. Počúvaj, ja viem variť, ja iba nechcem a nebavím ma to. Ty chceš tradičných mužov, ale sama nie si tradičná žena. Buď úprimná, vieš, urobiť niečo od výfonky a čo také, poď vymenuj. To je hnusné. Ja si nemyslím, že sama si to povedala, že ty spraviť fliačky. nechcem. Všetko, že spraviť fliačky. Ja to myslím tak, že keď mám recept, urobím ti, čo chceš. Z hlavy ti nespravím, naozaj, sviečkou z hlavy, ne. Takže keď dojde tvoj frajer domov, čaká ho niekedy obed? A čo sme, Prečo by ho mal čakať obed, preboha? Prečo by mal platiť? Za to, že nenavarím. Varenie neznamená tradičná žena, sú aj iné kvality preboha. Napríklad, ale dal som, hej? O Napríklad. mňa si solidne nastral. Vieš, ako to beriem ja? Žena vie porodiť dieťa, tak ty plať. Nikdy mi žiaden chlap toľko večerí nezaplatil ako Petra. Petra, rešpekt. Petra, rešpekt. Nikdy mi žiaden chlap toľko kvietkov krásnych a kytíc nedoniesol ako Petra. Diváci rozhodnú, ja som povedal za seba. Ja napíšem kuchárskú knihu, potom to dieli. Napíšem kuchárskú knihu. Lebo Oski povedal, že som proste netradičný. Ale nejsi. Za to, že ma nebaví variť, ale to znamená, že ja normálne, ja som z toho unavená.